Tak jo, tak jdem na to. Áno, Slyšíš mě dobře? ešte sa napíšem túto. Áno, slyším ťa, výborne. Super, takže já tady vítám Stanku Sobolovou, že si na nás tady udělala čas a chtěla bych vám jenom v rychlosti o ní něco říct. Je to moje výborná kolegyně, je to žena mnoha prostě činů, ze které by se mohli, spoustu lidí by se z ní mohlo inspirovat. Je to úžasná prostě lektorka, autorka tady nejlepšího diáře, jakýho jsem kdy měla, a dáme jí Stance slovo. Prosím tě, Stani. Tím, že já už tě trošku znám, tak mám tady nějaký otázečky, ale řekni prosím tě mě a řekni i ostatním, co vlastně děláš. No, ty si ma tu tak vychválila, že normálne sa červenám. Tak ja som v roku 2014 založila spoločnosť Šťastná žena a venujem sa vlastne psychologickej podpore teraz už nie len žien, ale vlastne aj mužov. Spolu s mojimi kolegami pripravujeme veľmi obľúbený diár Srdce ženy už od roku 2018, práve tento, ktorý si ukazovala. Robíme ho vlastne v českej mutácii, k nemu máme online kurz. No a popri tom sa s mojím manželom venujeme aj apiterapii. Máme taký projekt, ktorý sa volá Včelí domček a k nám si ľudia chodia oddychnúť do včelieho domčeka, tak sa zregenerovať a poliečiť sa do včelieho poľa. A takisto sme obidvaja aj konzultantmi apiterapie, takže sa venujeme aj tomu, že ako sa dá pomocou včelých produktov podporiť svoje zdravie. A robíme aj také rôzne prednášky pre verejnosť, pre detičky. Čiže celú túto včeliu osvetu vlastne šírime v rámci nášho občianskeho združenia aj do tej širokej verejnosti. Prosím tě, můžeš říct neznalým, kteří to neznají anebo neznali, než jsme se o tom my jako osobně bavili, co to vlastně je ta apiterapie? To je vlastne liečba buď včelými produktami alebo pobytom vo včeliom poli. Prináša vlastne takú hlbokú regeneráciu, výživu, ale v podstate sa tam dá veľmi dobre podporiť telo aj pri rôznych chorobách alebo napríklad pri neplodnosti, pri chronickej únave. Je tam fakt toho veľa, čo tie včelie produkty dokážu. A vlastne dokopy ich je okolo 10 až 12, keď to rátame ešte aj s tým včelím poľom. Takže je tam v tom úlí toho veľa, čo vieme odtiaľ získať a čo ľuďom vie pomôcť, vlastne, aby sa dali dokopy. Včielky sú úplne čarovné bytosti a neprestávajú nás udivovať a za celé tie roky, čo s nimi pracujeme, tak stále sa učíme o nich niečo nové. Takže to je veľmi, veľmi zaujímavá práca. Jak dlouho sa tomu venujete? Vieš čo, manžel ten včelári od roku 2012 a touto apiterapiou sa zaoberáme od roku 2021. Ty jsi jako žena mnoha činů. Máš jako svý jiný jako podnikatelský činnosti. Prosím tě, mě jako zajímá, proč tebe jako velice zaměstnanou ženu, jak tě napadlo přidat se nebo vlastně vůbec jít do nějaký spolupráce vlastně se Superpatch, protože věřím tomu, že tvůj čas je jako hodně vzácnej. Prosím tě, řekni mi ten tvůj příběh. Já ho znám, ale řekni ho všem, protože je to masakr. OK. Tak my ako robíme s tými včielkami, tak vlastne k ním je možné si ísť poležať zvyčajne tak od apríla, mája do nejakého septembra. Ja sa teraz odpojím z nabíjačky. No a mimo túto dobu vlastne včielky oddychujú a nesmie sa k ním chodiť, nesmú sa vyrušovať. No a ja som tak rozmýšľala, že čo by som ešte tak mohla spraviť pre tých našich klientov, ktorí majú rôzne zdravotné problémy, a pre tú podporu ako mimo ten čas. My tam samozrejme vieme použiť tie včelie produkty počas celého toho roka, ale to, čo my vlastne nevieme, tak to je to, čo robia tie včely. A tie včely, oni vedia vyvinúť také špeciálne magnetické pole, do ktorého keď sa človek dostane, tak sa dejú rôzne nápravné procesy v tom tele. A dejú sa pretože to včelie pole navodí rovnováhu medzi pravou a ľavou mozgovou hemisférou. Telo sa dostáva do hlbokej regenerácie, zapínajú sa vlastne v mozgu téta vlny, ktoré sú vlastne ako keby taká hlboká meditácia. A to telo už samo vie, že čomu má venovať v prvom rade tú pozornosť, čo ako prvé opravujeme, ako druhé opravujeme. Hej. Čiže ono už si ide tým svojim inteligentným procesom.
A ten je dosť závislý na tom, práve na tom vyvážení tých mozgových hemisfér, pretože ten mozog, on rieši a riadi vlastne celé telo. Tak toto mi tam tak chýbalo, lebo to ti nespraví ani propolis, ani materská kašička, ani nič vlastne z tých produktov. No a čuduj sa svete, ani nie do mesiaca som narazila na Facebooku u jednej mojej kamarátky facebookovej, že teda tam spomínala tieto náplaste. A ja som to začala skúmať. Jednak teda som si rozpomenula, že ja som tie náplaste už videla asi rok a pol predtým niekde v nejakom videu a ja som si myslela, že je to hoax, že to je proste nejaký podvod, lebo to boli dve videá, v jednom jeden človek sa mu veľmi rýchlo vypla bolesť a v druhom sa prestal triasť pri Parkinsonovi. A ja som tomu vôbec nechcela veriť, nebolo tam vlastne napísané nič, že ako sa k tomu dopracujem, ako si k tomu nejak môžem prečítať viacej. A vtedy som si povedala, že no ak to je takéto dobré, tak sa to raz rozšíri do celého sveta, určite to príde aj tu a budeme o tom vedieť. No a práve teda v máji minulého roku sa to stalo, že nejak sa mi to teda pripomenulo cez túto ženu na mojej nástenke. A ako som to začala skúmať, tak som vlastne prišla na to, že Superpatch má aj takú náplasť, ktorá je špeciálne na vyvažovanie pravej a ľavej mozgovej hemisféry. Tak som sa len zasmiala a som si hovorila, že bože, ten vesmír proste, ten je úžasný v rýchlosti toho, ako vypočul tieto moje potreby, lebo ja som veľmi zameraná v tej svojej práci celé tie roky na pomáhanie ľuďom. Ja si myslím, že to je aj taká super schopnosť nacítiť, čo tí ľudia v skutočnosti potrebujú. Niekedy sa môže javiť, že potrebujú niečo, ale oni potrebujú niečo hlbšie a udržateľnejšie. A ja popri tom, že pracujem takto v podstate s prírodou, tak som aj dosť moderná žena. Včera sa ma akurát pýtala jedna pani, s ktorou som mala hovor, že ako som sa ja dala vlastne na Superpatch, lebo ja som jej vždycky prišla taký prírodný človek. Hej, a že toto je taká moderná technológia. A ja jej hovorím, že no práve preto, že som prírodný človek a že si ctím tú prírodu a že viem, že je určitá hranica, kedy už ju ľudia zneužívajú a nadužívajú. Veľmi často sa to stáva, keď utekajú z toho kolotoča toho farmabiznisu a idú sa o seba starať vlastne tou prírodnou cestou, že keď to nemajú správne uchopené, tak vlastne aj tú prírodu nejakým spôsobom ničia, spôsobuje jej utrpenie. Hej, a tiež to nie je boh vie čo. Takže mne toto prišlo ako taká veľmi elegantná, moderná cesta práve cez túto modernú technológiu. A som si hovorila, no toto je úplne fantastické. Hneď sa mi tam otvorilo proste veľmi široko, že komu všetkému by to dokázalo pomôcť. Aj tým ľuďom, ktorí napríklad majú rôzne alergie a kontraindikácie a mne sa úplne ako rozbalil taký zázračný svet. No a mňa dosť presvedčilo dať sa do toho aj popri týchto mojich aktivitách, lebo samozrejme, že hneď mi tam nabehlo, že bože, zase niečo nové a neviem teda, že ako to budem stíhať. Hej. Je to sieťový marketing, ktorý som ja v živote nerobila ako svoju profesiu, alebo teda v rámci tejto svojej misie, takže som vedela, že tam bude obdobie, kedy sa budem musieť veľa učiť. Ale mňa ti to celé tak nadchlo, vieš, a keď je niečo, že fakt dobré a ty to vidíš, proste cítiš to úplne každou svojou bunkou, že držíš ten prst na tom pulze toho času a vieš, že si na začiatku niečoho, že fakt nového. Tak už len to, že vidíš tú zmysluplnosť toho, ti dodá takú energiu, že ty vôbec ako neriešiš, že s tým bude veľa roboty. Hej? A ja som práve ten typ, že ja to veľmi cítim aj na svojom tele, že keď sa stretnem s niečím, čo je, že wow, tak ja mám nesmierne veľa energie. Ja aj normálne som taký energický človek, že neviem, či sa mi niekedy v živote stane, že vyhorím, to by som asi musela ísť akože úplne zle. Ale presne keď sa ja stretnem s takýmito vecami, ktoré sú pre mňa úžasné a viem, že ľuďom pomôžu a že aj ja nejakým spôsobom v tom môžem rásť a zlepšovať sa a objavovať to, tak mňa sa nesmierne baví. Takže tam sa pospájalo viacero vecí, samozrejme, že som si to poriadne overila, pretože jednak na to jsem se tě chtěla zeptat, protože ty jsi úplně opačný typ, třeba oproti mně, jak já jsem se vlastně k Superpatchi dostala a já jsem do toho šla po hlavě a maximálně jsem věděla, o co jde. Ale
tvůj způsob práce a to, jak seš precizní vlastně v rámci různých těch dat a ověřování, to není srandovní, ale to je prostě pro tebe, to je extrémně důležitý, protože vlastně spojit svý jméno, který vlastně v rámci té apiterapie a v rámci toho všeho, co vy vlastně děláte na Slovensku, s něčím, co vlastně jako chceš dělat, tak už je to pro tebe strašně důležitý krok. Prosím tě, řekni mi, nebo ne mě, řekni tady, jak jsi to prostě, ty jsi Sherlock Holmes, takže prostě řekni to. No, ja som tomu venovala naozaj intenzívne asi 2 týždne toho času, kým som sa rozhodla, že vôbec to ideme na seba my lepiť ako rodina a ideme to skúšať a že ešte dať sa do toho biznisovo, hej, ale čím som to dlhšie skúšala a skúmala hlavne, kým som to vyskúšala, kým som si to vôbec objednala, tak tým nadšenejšia som bola z toho naozaj. Aj z toho, aké je to v podstate jednoduché na používanie, elegantné. Dostala som sa k mnohým recenziám u nás v Čechách, na Slovensku, hej, že na tých videách fakt vidíš živých ľudí, ktorí zrazu sa postavia a chodia, hej, alebo sú pevnejší, alebo babičky, ktoré majú úplne slzy v očiach, lebo sa im vypli bolesti. Hej, a tušia takisto na nejakej úrovni, že toto je niečo, čo im konečne bude pomáhať napríklad bez toho, aby im to poškodzovalo žalúdok. Hej, takže toto sú fakt veľké veci. A ja keďže roky robím s tým zdravím a roky robím s psychikou, tak ja som začala vidieť ďalšie a ďalšie vrstvy toho celého procesu. Hej, a toho dopadu. A si hovorím, že tak toto je niečo akože famózne. No a potom som samozrejme začala preverovať firmu, lebo pre mňa je dosť dôležité, keď idem do nejakej spolupráce s niekým alebo teda s nejakou organizáciou, preveriť si to, nacítiť si to. A hoci tých informácií ešte vtedy nebolo veľa, ale našla som práve také, ktoré pre mňa boli smerodajné. Našla som napríklad to, akou filozofiou žije Jay Dalivel a je to presne tá istá filozofia Ikigai, ktorou žijem aj ja v svojom živote a v svojom biznise. Tam sa vlastne spája to, že človek využíva svoje dary, robí to, čo ho baví, čo je užitočné pre svet a je to dané do nejakého modelu, kde tomu človeku za to ide potom aj finančná hojnosť. Čiže je to pre ňoho aj ekonomicky udržateľné. A narazal som práve na jeden rozhovor s Jayom Dalivelom, ktorý to tam teda popisoval celé a si hovorím, toto je môj muž, to je úplne dokonalé, hej. Takže potom už bol fakt len malý krôčik do tohto krásneho kola, v ktorom sa teraz všetci točíme a je to parádna cesta. No a po tých 2 týždňoch som sa teda nielen, že rozhodla, že to vyskúšame, ale že naozaj chcem ísť do toho aj biznisovo a bez toho vlastne, aby som skúšala nejaké vzorčeky, tak ja som si hneď objednala biznisový balík a oslovila som teda na to teba, hoci som ťa nepoznala, ale opäť som dala. Víš, ja to mám tak, že ja som taká kombinácia vlastne takej dobrej intuície, ale na druhej strane aj takého sedliackého rozumu. A je to aj tým proste, že od roku 2014 som aj podnikateľka. Takže tiež mi nie je úplne jedno, kto ma vedie. Vedela som, že sa budem potrebovať učiť veľa nových vecí. A v tomto si teda ty pre mňa bola autorita, tak nejak som si ťa našla na tom internete. No a proste sa to spojilo. Zaklaplo to a od júna teda sme na ceste a ide to úplne parádne. A ja teda musím povedať, že som aj veľmi rada za to, že to môžem robiť svojím vlastným spôsobom, lebo ja to MLM nerobím tak, ako ho robia druhí. Ja som si v tom našla takú svoju vlastnú cestu. Je to aj podmienené tým, že my máme taký špecifický druh toho tovaru nášho v podstate. Hej. Ten produkt je špeciálny tým už len, že je to absolútne nová technológia, ktorú v podstate treba preskúmať. Ľudia úplne prirodzene, presne tak ako ja na začiatku, mali nejakú nedôveru voči tomu. Mali veľa otázok, my sme potrebovali na ne hľadať odpovede, preskúmať to v čase, lebo aj čas dokáže dosť veľa ukázať práve pri týchto technológiách, či je to udržateľné, ako to vlastne celé funguje. Takže ja som to poňala tak hravo a veľmi bádavo. No a celý ten môj systém, ako ho ja vediem, je založený na tom, že tak poďme skúšať, poďme objavovať a kto chce, nech sa pridá ku mne.
A práve preto, že som zvolila takýto postup, tak mne sa to veľmi osvedčilo a ja si myslím, že to je taký veľmi silný pilier aj toho môjho úspechu v Superpatch. No, to rozhodně, protože ty seš neskutečně důvěryhodná osobnost a člověk a Stanka dokázala tady v podstatě za velice krátkou dobu vytvořit jednu z největších vlastně facebookových skupin, vlastně co se týče náplastí na Facebooku. A to, jakým způsobem jí to tam funguje jako opravdu organicky, je prostě neskutečný. A ono se to odráží z toho, jaká je vlastně ona osoba, jo. A já prostě co miluju na tom síťovém marketingu je vlastně to, že nikdy nevíte, s kým se propojíte a zrovna tohle to byl náš příklad, kdy takový jako lidi, kteří jsou částečně úplně třeba někde jinde, i povahově prostě a různě se vlastně potkají tady a jedou prostě neskutečnou pilu. Stanka vlastně za 3 měsíce se dostala na jednu, no ne jednu, ona je to nejvyšší pozice vlastně na Slovensku, tím, že ten trh se otvírá v České a Slovenské republice, takže prostě klobouk dolů Staní, jako prosím tě, řekni mi, jak jsi to udělala, protože ty tak jako proplouváš a mě uklidňuješ i na základě určitých jako těch, víš, jsou nějaké situace, které já díky své osobnosti hůř trošku snáším a když jako si poslechnu pak jako tvůj názor, tak seš prostě mě neskutečně uklidníš a dáváš mi obrovskou inspiraci, takže já ti děkuju, že jsi mě vybrala, že mě inspiruješ, že mě taky ženeš dopředu a prosím tě řekni, jak jsi to udělala, protože propojit svůj vlastní biznis jeden druhý a náplasti jako nikdo nezvládá ani jednu věc. Jak to děláš? Uh-huh. No ja si myslím, že je to taká alchymia, ale za tým celým stojí vždy, že ja vnímam celok. A je to úplne jedno, že či sú to teda tí moji klienti, s ktorými ja pracujem, alebo ľudia, s ktorými spolupracujem. Vieš, a ja tým pádom, že ja v tej svojej práci terapeutickej som aj expertkou na ľudský potenciál, tak ja vôbec neriešim, že niekto je iný ako ja. Hej, a či niekto vníma zo zákazníkov napríklad inak tie náplaste, ako ich vnímam ja. Hej, ja som vôbec napríklad nikdy toto neriešila, že ty máš úplne inú povahu ako ja. Pretože ja si myslím, že aby to ľuďom spolu hralo v akejkoľvek spolupráci, alebo aj v tom vzťahu vlastne klient-poradca, keď sa tu bavíme v Superpatch, tak tí ľudia nemusia byť rovnakí. Ale čo je veľmi fajn, tak keď sú na rovnakej úrovni vedomia. Hej, oni osobnostne môžu byť ako úplne iní, ale že sa stretajú v tom v podstate, akým spôsobom rozmýšľajú nad vecami a hlavne, že sú otvorení. Myslím si, že mňa to veľmi púšťa k takýmto otvoreným ľuďom a preto vlastne môžu vzniknúť tie prieniky a preto ľudia prestávajú riešiť, že niekto je iný ako ten druhý, lebo oni vidia, ako sa môžu navzájom obohatiť. Hej. A toto si myslím, že to je aj základ môjho úspechu v Superpatch, aj toho v podstate, že ja nie som ten klasický lovec zákazníkov alebo spolupracovníkov do môjho tímu. Ja fungujem tak, že cítim tie potreby, vytvorím niečo, čo ich naplní. Ľudia majú veľmi radi moju optiku, môj pohľad na vec, hej, pretože ja som naozaj obdarená darom takého hlbokého vhľadu. A naozaj sa ho neustále učím tak veľmi zodpovedne používať a dávať ho von. A tých ľudí to baví, takže sa pridávajú, priťahuje ich to, čiže ja týmto spôsobom pracujem. A tým pádom si môžem dovoliť byť uvoľnená. Vieš, že nenaháňam sa, nepotrebujem mať nejaké ostré lakte, ale proste užívam si tú cestu, dávam to von a tí ľudia si to proste chcú užívať presne tak isto ako ja. Hej, že môj manžel napríklad o mne hovorí, že ja všetko premením na zlato. Má pravdu. Ale ja si myslím, že je to tak, že práve ja vďaka tej svojej optike to zlato vidím, keď ho ešte druhí nevidia. A to, že ja im to rozbalím v podstate, tú novú optiku, tak to je to, čo vyzerá, hej, že ja som z toho spravila zlato, ale ja im len ukážem, aké vzácne to je a že už to tu je, proste ja im pomôžem to rozpoznať.
Hej, takže toto je možno jedna z tých vecí, ktoré sa podpísali pod ten úspech, lebo ľudia naozaj sa otvoria, zmeknú a naštartuje sa tam dôvera, ktorá si myslím, že je obrovsky dôležitá. Obrovsky. Či už v spolupráci, alebo naozaj v práci potom s tými klientmi. A nejaká prirodzenosť, a naozaj vnímanie tých súvislostí. Toto, čo si ja napríklad užívam v Superpatch, tak to je to, že mňa nesmierne baví medicína a vnímanie takých tých rôznych súvislostí. A ja keď som bola malá, alebo teda ešte taká, že tínedžerka, tak som veľmi chcela byť lekárkou. Ale nejak to nevyšlo. Ale to mi vôbec nezabránilo skúmať to ľudské telo, vidieť tie súvislosti. Tým pádom, že ja mám aj silnú intuíciu, aj mimozmyslové vnímanie a vidím ľudskú auru, tak ja mám iný spôsob vnímania v tej realite. Ja to mám naozaj takú mnohovrstevnosť v podstate. Hej? A toto ľudí veľmi baví, že ja im pomáham vidieť a vnímať také súvislosti, ktoré oni nevidia, a práve aj pri týchto náplastiach. Nám sa v podstate podarilo to, že mne dáva úžasnú spätnú väzbu aj môj tím a aj tí zákazníci. A my sme v tých náplastiach objavili oveľa viacej, než nájdeš na tom letáčiku, keď si ich preštuduješ, hej, alebo pozeráš nejaké video niekoho, kto o tých náplastiach rozpráva. A preto vlastne baví aj spolupracovníkov v mojom tíme tá práca. A baví ich tento biznis, ktorý vôbec nemusia robiť v nejakom napätí, ale môžu sa naozaj všetci hrať a proste objavovať. Hej. No a určite v neposlednom rade za tým úspechom stojí aj firma Superpatch ako taká. Vieš, keby nebol vynikajúci produkt a keby to nemalo takú formu celú, akú to má, tak by to nemohlo byť úspešné. Ja som presvedčená, že práve toto je ten typ produktu, ktorý musí byť šírený prostredníctvom sieťového marketingu, lebo tí ľudia, keby to ležalo niekde v lekárni na poličkách alebo v obchodoch, tak by si to nevšimli. Keby to bolo v nejakej reklame, ktorá by im vysvetlila, na čo sa to používa, tak by vedeli len zlomok toho, čo už vieme my, keď sme sa dali do toho skúmania. Ja som sa vlastne v našom takom širšom tíme stala produktovou špecialistkou na tieto náplasti a vybudovali sme si takú perfektnú metodológiu, že ako vybrať tú správnu náplasť. Prišli sme napríklad na to, že nie je bolesť ako bolesť, ktorá náplasť je vlastne efektívnejšia pri akom druhu bolesti, hej, ako to je so psychikou napríklad. Čiže je to úplne paráda. Myslím si, že to, čo máme v rukách, je naozaj niečo absolútne fantastické a skvelé a ja dúfam, že prejdú 2-3 roky a proste na celom svete, keď sa povie Superpatch, tak všetci budú vedieť, že o čo ide. Hej, tak ako teraz vedia, že čo je ibuprofen, tak proste budú vedieť, že čo je Superpatch. A ja si túto firmu cením nesmierne aj kvôli tomu, že veľmi vychádza v ústretí aj zákazníkom, aj spolupracovníkom. Vidíme to v praxi na takých určitých krokoch, hej, že keď napríklad veci nejdú ľahko, že ako to tá firma rieši, ako sa vlastne stavia k tomu, ako nesmierne sa stále chce zlepšovať, vyľaďuje tie procesy. Tu sa stalo v podstate také niečo, čo sa asi veľa firmám nestáva, že ten dopyt je proste tak obrovský, že tá firma má čo robiť, aby to vlastne pokryla a klobúk dole pred tým, ako to robia. Naozaj. Pri málo ktorom produkte sa stane to, že v krajinách, kde ešte nie je v predaji, tak vyslovene ako stovky ľudí sa dožadujú, že aj my to chceme, aj túto to potrebujeme, hej, a tá firma má čo robiť, aby to vlastne rozpohybovala v mnohých krajinách sveta, kde je proste úplne iná legislatíva. A keď začneš spolupracovať s takouto firmou ako poradca, tak sa ti spolupracuje úplne fantasticky, lebo ľudia sa sami na to začnú pýtať. Je to nesmierne zaujímavé, takže ty nemusíš sa niekde tlačiť a predstavovať niečo.
stačí, že o tom porozprávaš pár vetami, nalepíš to tomu človeku a ono to funguje. Je to pravda v rámci toho, že na trhu je spoustu produktů a ne s každým produktem jsi schopná vlastně tomu zákazníkovi ukázat tu funkčnost prostě okamžitě, ať jsou to jakýkoliv vitamíny, jako cokoliv, jo. Áno. A to je prostě přesně to, co vlastně my jsme schopni tomu člověku, tomu zákazníkovi nebo i třeba potenciálnímu business parťákovi prostě ukázat okamžitě a on prostě z 99,9% prostě odpadne a otevře pusu a řekne si jako, to není možné. Áno, áno. Ja naozaj ako mám čo robiť, ja som si spomenula, že či vôbec nejaký takýto produkt s takým rýchlym účinkom, že vyslovene, že do pár minút, hej, Liberty je dokonca do pár sekúnd, že či vôbec niečo takéto poznám. Asi nie, lebo všetko chce nejak svoj čas. Já Hej. bych Nemôžeme poznala, sa ale není tváriť. to legální. Hej. No. Takže toto ma na tom baví a v podstate, keď aj u niektorých klientov ten účinok nevidia hneď, on je síce merateľný do pár sekúnd, ale keď majú dlhšie tie zdravotné problémy, tak samozrejme, že to trvá určitú dobu, kým to nabehne. Ale aj tak, vieš čo, to sú posuny pri takých zdravotných problémoch, ktoré medicína proste posunúť už nevie. Že je tam ako keby taká bezzuba. Hej. Takže ďalšia vec, ktorá nás baví a prečo sa nám aj dobre spolupracuje s touto firmou, že sme účastníci takých malých zázrakov. Prosím tě, ty seš neskutečný produktový odborník a já mám pocit, že ty zákazníci si hledají tebe, ne ty je, ale ono je to obráceně. Můžeš nám říct třeba nějaký jeden konkrétní případ nebo něco, co fakt si řekla, to není možný, že to těm lidem takovým způsobem jako pomohlo, že nějaký takovej ten jako top, nějakou recenzi od zákazníka. Ty, Brďo, vieš čo, mne tam hneď toho naskakuje viacej, že také veci, že fakt to prekvapilo aj mňa. Že napríklad keď maminka, ktorá má autistického nehovoriaceho syna, mi písala, že naozaj po pár dňoch toho lepenia ten syn začal spájať slabiky a niekoľkokrát jej povedal mama. Fakt, jo. A to už je asi 9-ročný chlapček, kde už ona ako nemala nádej, že on začne nejako rozprávať. Tak si to vieš predstaviť, že čo to pre tú mamu vlastne muselo znamenať. Hej. Alebo nedávno som mala takého veľmi milého mladého muža, ktorý má vrodenú vadu na srdci. Prvýkrát dostal v 18-ke infarkt a dosť ťažko sa mu poškodilo srdce. Zachránili ho, ale teraz, ja neviem, či má okolo 30, mu museli robiť reoperáciu a dosť sa toho obával, lebo nebola to celkom sranda. Je to náročná operácia, keď je človek naozaj proste, že celý takto rozrezaný, hej, je to bolestivé, dostávaš sa z toho dlho. Je to ako extrémne nepríjemný stav a on chcel niečo z týchto náplastí, že ako takú podporu v podstate pri tej rekonvalescencii. A potom mi písal, že tá rýchlosť toho, ako on sa dal dokopy, a to, že tie bolesti, on si to pamätal, lebo v tej 18-ke mu robili presne to isté. Hej? Takže on vedel, aký to je, mal tú skúsenosť. A to vlastne, on už to mal s čím porovnať. V podstate, vieš, niekedy to tí ľudia nemajú s čím porovnať, ale on áno. A on povedal, že hoci je o x rokov starší, ale že tá rýchlosť tej rekonvalescencie a to, ako bol pri sile, ako proste sa veľmi rýchlo zotavil aj z tých bolestí a rozpohyboval sa. A on vedie firmu. A dokonca to bolo ešte v takom dosť nešťastnom období, ako december, hej, musíš tam uzatvárať rok a všetko. A on povedal, že do 3 týždňov bol ako rybička a vydržal pracovať proste celý deň v práci, normálne, že 8 hodín. A co jsi mu teda doporučila za náplast? Vieš čo, on tam mal takú kombináciu, mal tam Freedom proti bolesti, mal tam potom Victory, ktorá vlastne posilňuje aj srdce, okrem iného. O tom sa dosť nehovorí, lebo ona je braná ako taká športová náplasť, ale naozaj ju odporúčam úplne každému, kto je po nejakom takomto výkone operačnom, že potrebuje rýchlo začať chodiť vlastne, že si nemôže dovoliť dlho ležať a chce mať takú sviežosť v sebe. Hej. A potom sme tam dali aj Defend, aby
mal živú krv, aby mu dobre prúdila lymfa a Defend vlastne tiež je väčšinou braná ako taká imunitná náplasť, ale čo už my o nej vieme, takže je fantastická aj práve keď človek má buď nejaké poranenia alebo je po operácii a oveľa rýchlejšie sa hojí to tkanivo, odchádza opuch, odchádza zápal. Takže on mal vlastne túto trojkombináciu a vravel, že keby si to nelepil, tak neuverí, že niečo také na svete existuje, čo takto rýchlo pomôže človeku postaviť sa na nohy. Wow. Hej. Čiže netreba tieto náplasti vnímať len ako niečo, čo vám pomôže pri nejakých chorobách, ale naozaj občas príde práve takéto niečo, hej, že človek si zlomí proste nohu alebo potrebuje ísť na nejakú operáciu. Takže je to úžasná, úžasná pomoc práve aj pri takýchto stavoch. Takže krásne, hej, že prečo by sme trpeli tak dlho, keď nemusíme. Hej, že tu sa úplne ako búrajú také zaužívané čísla alebo zaužívané priebehy a my prichádzame na to, že naozaj to môže byť oveľa rýchlejšie a oveľa prívetivejšie celá tá rekonvalescencia. Prosím tě, Stani, Superpatch není jenom vlastně o zákaznících, což samozřejmě na nich to jako stojí, ale je to i podnikatelská příležitost. Prosím tě, řekni mi jako podnikatelka, která jako fakt se nenudila, jak ty to vnímáš v rámci toho vlastně, v rámci celého toho jako produktu jako Superpatch, co vlastně nabízí oproti něčemu jinému a víš, co myslím? Ty to umíš tak pěkně, ty to řekneš hezčí a navíc v té slovenštině se to krásně poslouchá. To je úžasné. Myslím si, že my to máme podobné Slováci, že veľmi radi počúvame češtinu. No, mne sa to celkovo páči ako biznis model. Už som teda povedala, že sa mi veľmi páči, že toto je ako sieťový marketing, lebo fakt toto nemôže ležať na poličke a dá sa o tom veľmi zaujímavo rozprávať dlho. Takže už len to, že tí zákazníci, hej, zoberte si, koľko je takých produktov, ktoré ľudia vyslovene chcú, pretože to je niečo nové a chcú to veľmi vyskúšať. Hej. Toto je veľmi dobrý point biznisový, hej, že niektorí zo srandy a niektorí ako naozaj. Firma to má veľmi dobre uchopené. Dosť veľkú časť toho obratu alebo zisku oni venujú na výplatu tým svojim spolupracovníkom. Sú to veľmi, veľmi štedré percentá. Ja som si to nikdy nejako neuvedomovala, až som to nedávno začala vlastne porovnávať na portáli Business for Home, že som si pozrela také MLM-ka rôzne, ktoré sú u nás etablované na trhu, také tie medzinárodné. A naozaj som prišla na to, že tých luxusných 47%, čo máme my, že to absolútne nie je samozrejmosť. Lebo to sa naozaj pohybovalo okolo 30-35%, tie odmeny. Aj viem, že tie systémy sú niektoré také veľmi ťažkopádne, veľmi náročne sa tam budujú tie pozície, veľmi náročne sa získavajú odmeny. A tento Superpatch to má vystavané ako úplne krásne, dá sa tam rásť veľmi rýchlo. A ako si spomínala, tak ja som veľmi rýchle dosiahla tú moju pozíciu, ktorú mám. A jasné, že to úplne nebolo dielo náhody. Jenom vsuvka. Stanka do toho původně jako nechtěla jít jako v rámci nějakého budování, ale šla do toho čistě jako, že zákazník, spotřebitel, ale Áno. ono se to nějak... Ja som absolútne nemala ako tú nejakú motiváciu, že ísť kariérne po nejakom rebríčku a po nejakých pozíciách v tomto MLM-ku. Som ťa informovala hneď na začiatku, že ako toto proste ja robiť nebudem, ja sa tu nebudem naháňať akože za nejakými metami alebo za niečím. No, ale presne ako som hovorila, že ja to mám tak nastavené, že mne potom ten život ukáže, že kde ma chce a čo odo mňa chce. Hej? A zrazu sa začalo diať to, že sami sa mi začali ozývať ženy, ktoré sa chceli zapojiť ku mne do tímu, hej, že oni chcú byť proste v mojom tíme, oni vedia, že ja ich budem viesť tým správnym spôsobom, ktorý im úplne vyhovuje a s ktorým teda súznia. A tak sa mi zrazu začali zbierať teda spolupracovníci do tímu. Začalo sa to nejako skladať. A ja som zrazu nevedela tomu povedať nie, hej, lebo to proste ako na nejakej úrovni vie, že musíš. Hej, že život ti ukazuje, hej, že ako to má byť a kde ťa chce. Takže ja som to len teda s pokorou musela prijať, že takto to je. No a
naozaj je to ako veľmi pekná cesta. Tie veci sa vyslovene ako skladajú sami. Hej, že ty len pozeráš, že čo? A musela som si aj ja nájsť v tom takú polohu, ktorá mi je príjemná, v ktorej dokážem byť uvoľnená, hravá a robiť to tak, že ma to baví. Hej, aj toto je podľa mňa mnohým ľuďom ako také sympatické a inšpiratívne, že vlastne MLM-ko sa nemusí robiť s tými ostrými lakťami a s nejakými trápnymi polohami na internete. Takže toto je tiež veľmi príjemná časť vlastne Ono toho totiž celého. spousta lidí má možná i na základě toho různých třeba úspěchů, neúspěchů lidí má o tomhle business modelu jako takový, jako, jak bych řekla, jako nějaký špatný představy, jo? Že to je prostě něco nedobrýho, ale když tomu člověk přijde nějakým způsobem na kloup, já jako klasický zaměstnanec prostě ten model vidím úplně stejně jako v práci, akorát já prostě v té práci nemám takový potenciál jako vlastně růst, tak jak tady, byť dělám pořád tu stejnou práci, ale jsem v té práci nějakým způsobem jako limitovaná. A proto mně se ta cesta líbí a je to skvělý v tom, že si to každý může dělat, jak chce. Že si to někdo bude dělat, jak chce online, tak jak to třeba dělám já, tak jak to děláš prostě ty svou cestou, protože my jsme tady svým pánem. Já ti nebudu říkat, jak to máš dělat, když ty se v tom prostě nebudeš cítit a mě taky nikdo nemůže říkat, jak to mám dělat, což se prostě liší vlastně od toho, jak je to v tom klasickém zaměstnání, protože tam nám to jako nadiktujou, jak to máme dělat. A buď se ti to líbí, anebo se ti to nelíbí. Takže proto se mi to líbí vůbec ten celkový model toho, že seš sama svým pánem a líbí se mi i vlastně, co se týče Super Patch. Prostě je to pole neoraný, je to vlastně, máme otevřenou celou Evropu, USA, Kanadu, vlastně Česká a Slovenská republika je na začátku a to je to, co Stanka tady říkala, že vlastně ty ženy jako vlastně žádali o to, že to chtějí vědět, chtějí se připojit. A ten momentum, jak jsme se vlastně i o tom my bavili a my jsme si toho už jako vědomí, je v podstatě on jako pořád je a pořád trvá, nebo jak ty to vnímáš? Áno, určite. Ja si myslím, že byť na začiatku niečoho je polovica toho úspechu a polovica toho, že sa tak nenadrieš. Ako sa nadrie niekto, kto sa do MLM pridá, keď už je to vlastne rozrastené všade. Hej. Takže to momentum je obrovsky dôležité. Opäť sa to spája s tým, že je to aj nová technológia, čo úplne teda hrá do karát, že je to úplne bomba. No a my už teraz vieme aj výsledky. Presne ako si ty hovorila, že ja som teda aj ten overovač, že pre mňa sú dosť dôležité aj tie dáta, lebo predsa len aj tá myseľ potrebuje niečo uchopiteľné. A tu naozaj už vidíme, práve prednedávnom boli teda zverejnené výsledky na portáli Business for Home, kde je práve taká jedna veľmi zaujímavá kategória, ktorá sa volá, že Momentum Rank. A tam je teda okolo 700 MLM-iek na svete a je tam zostavený rebríček podľa viacerých kritérií a je tam vlastne vidieť, do ktorých MLM-iek sa teraz momentálne najviac oplatí pridať sa. Že majú najväčší potenciál práve toho rastu. No a Superpage je na 4. mieste, čo je na spoločnosť, ktorá začínala oficiálne vlastne v januári 2023. Nesmierny úspech. Nesmierny. A tam naozaj to hodnotenie je veľmi prísne. Tam sú fakt také kritériá, ktoré naozaj zohľadňujú aj rast, aj percenta vyplácania, aj to, ako si tá spoločnosť vedie s kvalitou toho produktu a vlastne s nejakými recenziami, so spätnými väzbami. Hej. Čiže sú tam veľmi dobré kritériá, podľa mňa naozaj také ako rozumné, ktoré teda vo finále vydali tento výsledok a vie si to tam človek vlastne aj porovnať možno s inými spoločnosťami. Takže čo sa týka MLM, ktoré my tu máme na trhu, napríklad v tomto československom regióne našom, hej, tak Superpatch v podstate teraz je víťaz pre nás. Hej, lebo tie 3 MLM, ktoré tam boli predtým, v tom Momentum Ranku, aj na tých prvých 3 priečkách, to sú MLM, ktoré vôbec neoperujú u nás v Čechách a na Slovensku. Hej, to boli pre mňa úplne neznáme pojmy. Takže nejsou vlastně u nás Tak, otevřený. áno. Čiže ako je to úplne paráda a mne sa na tomto veľmi páči to,
že ten spôsob, akým sa deje ten biznis, tak to je naozaj to, že ty sa len delíš o to, že niečo máš. Hej, vyťahneš to z kabelky, keď niekto má nejaký problém, ponúkneš mu to vlastne ako dar. Ja to naozaj neberiem ako biznis, ja to beriem ako misiu. Aj preto ma to stále baví vlastne, lebo asi keby som to brala ako biznis čisto, tak veľmi rýchlo pri tom vyhorím. Ale takto ma to neustále baví, hej, že naozaj je tam ten ako by Angličania povedali, že sharing a caring, hej, že zdieľaš to a proste chceš prispieť a tých ľudí, ktorých si to nájde, ktorých to osloví, tak sa veľmi radi pridajú. A potom sa veľmi radi pridajú aj biznisovo, naozaj. Lebo vieš, ja si hneď predstavujem takú úplne obyčajnú ženu, ktorá buď je nešťastná v zamestnaní, chcela by ho zmeniť, Jednu alebo máš na nejakú hovoru? ženu, hej, a, proste je mamička na materskej, hej, alebo máme napríklad v mojej štruktúre už aj maminky, ktoré majú handicapované deti. Hej, a toto sú vlastne ženy, ktoré sú obrovsky obmedzené vlastne v tých zárobkových činnostiach, hej, v tých možnostiach nejak pozdvihnúť tú svoju životnú úroveň. No a práve niečo takéto je pre nich ako veľmi prívetivá možnosť a podľa mňa je taká prirodzená, že pomôcť sama sebe, ale zároveň teda aj tomu okoliu. A môže to byť ako veľmi taká Mhm. hravá cesta naozaj. Ono vlastně i jak se zbavil o tom Business for Home, tam je nějaký začátek 2022, to podle mě byla Kanada nebo USA. 2023 Mhm. vlastně to začalo Evropa a výsledky za 2024 tam ještě nejsou. A to si myslím, No že to ešte tam, bude áno. takovým způsobem odskočený, že ten nárůst bude takovej, že myslím Mhm. si, že se to dozvíme teďka o víkendu, co máme event jako evropský. Ale ještě co jsem chtěla říct, že málo který produkt, který je opravdu pro každýho. Opravdu pro každýho, koho máte kolem sebe, ať jsou to děti nebo prostě i těhotné maminky, protože vždycky v rámci nějakého produktu, který má nějaký složení, jsou tam prostě daný limity toho produktu. A to je na tomto kouzelný, že vlastně my máme v ruce potenciální produkt, který je úplně pro každýho a z té škály, která je a která se nám bude rozrůstat. Prostě to by bylo, abyste nikoho nenašli, kdo něco potřebuje. Pojďme se podívat, jaký zástupy jsou prostě v lékárnách. Áno, áno. Ja si myslím proste, že v každej domácnosti je potenciálny odberateľ týchto náplastí. A vôbec to nemusia byť, aj keby to bola super zdravá rodina, ale aj v tej super zdravej rodine sa občas stane, že niekto ochorie, alebo si ide dať vytrhnúť zub, alebo proste ho čaká nejaká náročná skúška, alebo nejaká výzva v práci. Hej, takže vyslovene môže to brať ako, že mať doma takú lekárničku pre prípad a proste siahnuť do nej, vytvoriť si tam také základné portfólio niečoho. Hej. A spríjemniť si ten život. O to tam vlastne ide. Hej, to je práve tá motivácia toho Super Patch, že priniesť niečo, čo vám buď uľahčí zvládanie nejakých životných víziev, alebo uľahčí aj ten uzdravovací proces napríklad. Hej. A mne sa napríklad aj veľmi páči, toto určite chcem dodať, že naozaj Super Patch je projekt, ktorý nevznikol na kolene. A sú za ním roky výskumu. Vlastne Jay Dalrymple začal s tým v roku 2008, ak si dobre pamätám. Hej, ale už dávno predtým on skúmal rôzne možnosti, lebo chcel pomôcť svojej mame zo sklerózou multiplex. Ale špeciálne teda na tejto technológii sa pracuje už v podstate 16 rokov. Neustále sa rozvíja to portfólio, hej, už máme na spadnutie možno nejaké ďalšie druhy, teraz momentálne ich máme 13 na rôzne tie potiaže. A veľmi sa mi páči, že Jay Dalrymple do toho zapája aj tú odbornú a vedeckú obec. A keby to bol produkt, ktorý je výmyslom nejakého šarlatána, ktorý chce proste na tom iba zarobiť, tak by toto nebolo možné. A naozaj v USA, v Kanade už je možné, aby sa do tohto zapájali vlastne aj licencovaní zdravotníci. O Super Patch už sa prednáša aj na rôznych svetových veľkých konferenciách, kde sa nedostane len tak hocikto. A sú rozpracované viaceré dvojito zaslepené vedecké štúdie, ktoré sa robia v nezávislých inštitúciách, na univerzitách. Niektoré z nich už máme teraz k dispozícii.
Takže toto všetko proste dáva tie plusové body naozaj a mne sa veľmi páči a chcem to tu teda aj povedať verejne, aby to odznelo, že toto je jedno z mála MLM-iek, ktoré nevzniklo za účelom zo zakladateľa spraviť milionára. Pretože Jay Dalivel, ktorý stojí za Superpatch, vlastne už dávno milionár bol. Dávno pred Superpatch. On dokonca dosť veľkú časť toho svojho majetku práve vrazil do toho výskumu a do toho, aby to v podstate dostal na takú úroveň, že sa to môže šíriť potom do celého sveta. Takže ja keď som toto tak nejak načítala a pochopila, tak som si povedala, že áno, a ja chcem byť súčasť tejto misie a tie svoje dary chcem dať vlastne do tohto projektu a do toho, aby som pomohla šíriť vlastne to povedomie teda aj u nás. A my jsme rádi, že tě tady máme. Já teda za mě asi veškeré otázky, co jsem tady měla napsaný, byly řečený a zodpovězený. Já se tady jenom kouknu do toho chatu, jestli tady někdo něco nepsal. Jo, paní tady psala, to budeš vědět ty jsi odborník na tyhle věci, že Viktorii lepím už 3. balíček na neuropatii a od diabetu. Ráda slyším, že působí i na srdce. Můžete prosím blíže vysvětlit, v jakém směru? Jsem zdravotník a určitě jsem ráda, že jsem se k náplastem dostala. My taky. Super. Na srdce pôsobí tak, že zlepšuje jedno také kritérium, ktoré sa volá HRV. Je to vlastne, keby som to tak veľmi laicky a zrozumiteľne mala všetkým vysvetliť, tak je to jeden faktor, ktorý ukazuje, ako vie srdce zareagovať na to, že my cez ten deň zažívame rôzne situácie. Občas sa to srdce musí zrýchliť, potom sa znova spomalí. A to HRV ukazuje, ako flexibilné to srdce je pri tom nabiehaní vlastne a pri tom ukľudňovaní. A čím je tá flexibilita lepšia, tým to znamená, že srdce je silnejšie, že psychika je silnejšia a že je vlastne taká ako, neviem, ako by som to povedala, pružnejšia, vie, že ten človek je proste odolný. Hej, a že vie dobre spracovávať v podstate stres, vie sa dobre regenerovať. Hej. A zvyšuje to takisto aj výtlačnú silu srdca, hej, čo je v podstate tá sila, ktorou pumpuje srdce. To znamená, že všetci, ktorí majú to srdiečko kvôli niečomu oslabené, tak to pomáha. Aj keď máme napríklad aj takých pacientov, ktorí mávajú opuchy končatín a je to z toho dôvodu, že srdce nevládze, tak vždy, keď dáme okrem Defend, ktorá je v prvom rade na odvodňovanie, aj túto Victory, tak krásne to pomôže. Naozaj. Umíme spoustu věcí. Neumíme s určitýma prostě, neumíme zázraky, to já říkám vždycky. Prostě neumíme lidi vylečit, to bohužel nedokáže ani ta medicína nějakým způsobem, ale dokážeme těm lidem pomoct. Určite. To, čo by tu malo odznieť, tak to je to, že naozaj tieto náplasti neliečia, aby sme ich nestavali vlastne na nejaký spasiteľský piedestál, ale to, čo oni dokážu, tak to je priniesť veľmi rýchlo nejakú úľavu a komfort. Samozrejme, musia byť splnené určité podmienky. Aj toto chcem na tomto mieste povedať, že je veľmi, veľmi dôležité správne lepenie, poctivé lepenie, dobrý výber náplasti, lebo niekedy nemusí nejaká zabrať kvôli tomu, že to telo potrebuje úplne niečo iné. Hej? Takže sa s tým hráme. Ani my to nevíme občas, co potřebujeme, protože to svítilo neposloucháme. Presne. A ako posledná vec, ktorá sa nám ukázala veľmi, veľmi významná, tak to je tá, že tá náplasť, ona prichádza do organizmu ako nejaký krízový manažér, ktorého by ste poslali na nejakú stavbu, kde niečo proste viazne. A ten krízový manažér tam nespraví nič, aj keď je neviem aký šikovný, keď tam nie sú pracovníci a keď tam nie je materiál. To znamená, že tie náplasti oveľa lepšie fungujú ľuďom, ktorí sa postarajú o seba v tom zmysle, že to telo dovyživujú ešte nejako, že je tam dosť minerálov, vitamínov, enzymov, ja neviem, dosť oddychu a hlavne dosť vody. To sme tiež prišli na to časom, že pitný režim je tam obrovsky dôležitý a potom všetky tie procesy idú lepšie. Hej, čiže je to cesta naozaj, na ktorej sa hráme, na ktorej zisťujeme, ako to ešte môžeme podporiť, aby to fungovalo lepšie.
veľmi závisí od toho, že čo ten človek rieši. A ja teda ešte musím povedať, že čo ma prekvapila ako úžasne jedna vec, že keď sa naozaj chytí tá správna náplasť, že už ju máme, že už vidíme, že dobre zaberá, tak keď sa ten človek jednak o seba stará a iným spôsobom a tú náplasť lepí naozaj poctivo, tak potom už ju môže začať vysadzovať, pretože to telo sa v niečom dáva vlastne do poriadku a my už mu len v pravidelných intervaloch pripomíname nejaký stav vlastne. Hej, na toto sa ma dosť veľa ľudia pýtajú, že či už na tom budú závisliť do konca života. Tak ja im vždy hovorím, že to závisí aj od diagnózy samozrejme, lebo keď je natrvalo poškodené telo, tak ako tam je to samozrejme, že sa to neopraví, hej, zrazu, hej, keď má niekto napríklad kĺby už veľmi poškodené, ale čo vieme spraviť, tak to je to dať to telo vlastne do pohody. Vždy sa dajú podporiť jeho samoozdravné mechanizmy. Aj preto hovoríme, že tá náplasť nelieči, ale pomáha, aby sa telo vedelo vyliečiť samé. Lepšie, rýchlejšie. Hej. A toto ma veľmi baví, tá časť, keď už vidíme, že naozaj niekto si to môže dovoliť lepiť už len tak ako 2-3 krát do týždňa. Hej. Máme už aj taký, že iba raz do týždňa. A naozaj aj po odlepení ten efekt ešte pretrváva. Tak to je paráda. Přesně tohodle z toho našeho zákazníka já tady budu mít potom na rozhovoru, protože ten zákazník už je nějakým způsobem i náš kolega, je u nás vlastně v týmu a budu s Gábinkou mít taky tenhle rozhovor, která vlastně měla neuropatii a měla zdravotní problémy a ona vám potom tady pak o tom jako povykládá, tak to bude hodně zajímavý rozhovor. Takže Stani, já ti moc krát děkuju za tvůj čas, za to, že jsi nám to tady tak pěkně vysvětlila. Jestli ještě v závěru něco, na co jsme zapomněli? Ja by som možno, že len na záver chcela povedať, že vôbec nie je nutné, aby ste tejto technológii verili. Ale čo je dobré, a kedy to zaberie oveľa viacej a aj pre vás to bude príjemný proces, keď si to proste dovolíte, keď to umožníte, keď to vyskúšate. Prostě si To pojďme je hrát. celé. Tak, jak to Áno, říkáš, tak, jak ti to poďme sa funguje. hrať. Presne tak. Hej. Keď nejde o život, nejde o nič. A vieme, že aj tých životov máme viacej, takže akože o čo ide? Hej, poďme sa hrať. Na to sme tu, poďme si to užiť. A tímhle s tím končím náš úžasný rozhovor. Já všem přeju pěkný večer, tobě ještě jednou děkuji a vidíme se příští čtvrtek. Tak ahoj, papa a hezký večer. Ahoj. A děkuju. A ja ďakujem.